I would like to introduce the coaches for the upcoming week. Takže najmenšiu skupinu, modrú skupinu, hlavný tréner bude Jakab Marian. So he's the coach of the blue group. Červenú skupinu, red group, Juraj Kolínek. A víťazov z Orange turnaja bude mať na starosť Nikola Šturmankin. A najstaršiu green group Branislav Janoš. A teraz vám povie pár slov Maco ohľadne takých nejakých organizačných vecí. So now the Maco is going to tell you a little bit more about the off-ice program. Takže vítajte. Tak ja sa prihovorím spolu s týmito krásnymi babami, ktoré sa budú o vás celý týždeň starať, 24 hodín denne. So I would like to introduce you these very nice girls. They are going to taking care of you whole week. Takže v modrej skupine hlavnou šéfkou je Anička, tak zatleskáme. The blue group, leader is Anička. In red group, leader is Natália. Poď sa ukázať, poď sa. Takže skupinu Orange, yellow group is gonna have Lenka. And green group, zelenú skupinu najstarších bude mať na starosti Zuzka. Samozrejme pre deti je pripravené kopec atrakcií, keďže nás čaká asi veľmi teplý týždeň, tak ja by som vám chcel